Ja som nazval moju prednášku dnes Oslobodené Slovensko. Oslobodené Slovensko preto, že Slovensko bolo skutočne oslobodené v niektorých veciach zásadne a niektorých koncepčne. Hej, keď si to zoberieme, tak predovšetkým bolo oslobodené od nemeckej okupácie, pretože od 29. augusta 1944 Slovensko bolo okupované nacistickým Nemeckom a vlastne na jeho území sa viedli cirka 8 mesiacov ťažké boje, ktoré znamenali do značnej miery aj veľké ničenie majetkov, statkov, infraštruktúry a tak ďalej. Takže musíme povedať, že Slovensko bolo skutočne na konci vojny oslobodené, ale bolo oslobodené aj od viacerých iných vecí. Napríklad bolo oslobodené od svojej samostatnosti. Hej, pretože akokoľvek sa na veci dívame z dnešnej perspektívy i z perspektívy, ktorá nás postihla za posledných 40 rokov socializmu, teda od 45. do 89. My sme boli skutočne oslobodení o starosť o seba. Túto starosť o nás prevzala Praha a robila ju podľa toho, ako uznala za vhodné, napriek tomu, čo bolo na konci vojny slúbené. Takže boli sme oslobodení od mnohých vecí, ale tá najväčšia sloboda bola to, že sme boli zbavení rozhodovania sami o sebe, takže boli sme slobodní. Všetci nám rozkazovali druhý, my sme nemuseli nič vlastne za seba robiť, pretože za nás to robila Praha a jej vlastne miestodržitelia na Slovensku. Najskôr by som sa venoval medzinárodnej situácii, lebo tá bola veľmi zaujímavá. To, kde Slovensko pripadlo, to, kde Slovensko sa na konci druhej svetovej vojny našlo, o tom sa rozhodlo na Jalte. Tam sa urobila čiara, toto bude vaše, toto bude naše a Britániu poslali vedľa, aby sa zabávala tým, ako sa zbaví svojich kolónií. V podstate Roosevelt a Stalin boli tí, ktorí rozhodli o tom, kde sa ktoré štáty budú nachádzať a aký systém sa v nich bude uplatňovať. Treba povedať, že Československo v skutočnosti nebolo okupované tak ako napríklad Poľsko alebo Maďarsko alebo iné štáty v okolí. Československo na roku 1946 bolo bez prítomnosti cudzích vojsk, takže to, čo sa dialo v našej krajine, či už ušej na Slovensku alebo širšej Československu, bolo v podstate podmienené síce tým, kde nás zaradili, ale na to, aby sme sa tam zaradili, hodne prispeli aj naši ľudia, ktorí vlastne tú orientáciu na Sovietsky zväz pokladali za rozhodujúcu už na základe zmluvy, ktorú Beneš v decembri 1946 podpísal v Moskve a viac menej na základe tejto zmluvy sme museli robiť určité veci, ktoré neboli celkom v našom národnom záujme. Treba povedať, že na končiacej sa druhej svetovej vojny boli zriadené aj niektoré medzinárodné organizácie, ktoré dnes v podstate dožívajú, pretože sa ukazuje, že systém Organizácie spojených národov, ktorý sa založil v San Francisku niekedy v marci 1945, sa vyžil. A tento systém vlastne povedal, že medzinárodné právo bude to, na čom sa dohodnú víťazné mocnosti. A v zmysle charty OSN boli za tie 4 víťazné mocnosti určené 5 štátov. Bola to
bol to Sovietsky zväz, Spojené štáty americké, Veľká Británia. Na nátlak Stalina sa tam dostalo aj Francúzsko a samozrejme Čína, ale keďže v Číne v 49. Zvíťazili komunisti a Čína vlastne bola reprezentovaná republikou Čína, ktorá bola na Tajvane, bola z tej bezpečnostnej rady viac menej vypojkaná, vrátila sa tam až po roku 1974, myslím. Takže vlastne sa dohodlo, že medzinárodné právo bude to, čo sa štyri víťazné veľmoci dohodnú. Hej. A tento systém fungoval, pretože keď Bezpečnostná rada, kde mali právo veta tieto 4 a potom 5 krajín, sa rozhodla o niečom, že je medzinárodné právo, tak to medzinárodné právo bolo. Hej. Takže bola tu nejaká stabilita, nejaký systém, ktorý vlastne fungoval. A v rámci tohto systému, ktorý bol petrifikovaný v Postupinskej konferencii, sa vlastne vytvoril aj systém blokov. Systém, ktorý aj vďaka de Gaulleovi bol viac menej taký, že bol vyvážený, tak tento systém fungoval a zabezpečil mier v Európe až do 90. rokov, keď vlastne Sovietsky zväz samovolnou deštrukciou sa zbavil svojich povinností o vzťahu k územiu, ktorému bolo v Jalte prisúdené. Takže v tomto zmysle si myslím, že sa tu vytvorila určitá stabilita, kde Slovensko síce v rámci tých všelijakých teórií sa dostalo v rámci Československa medzi víťazné mocnosti, ale to bolo asi v takom systéme, aký vznikol po revolúcii 1848-49, keď slovenskí vlastenci tvrdili, že cisárska Viedeň odmenuje víťazných Slovákov alebo spolupracujúcich Slovákov takým istým spôsobom, ako tresta porazených Maďarov. Takže asi v tom zmysle aj to Slovensko sa dostalo do pozícií, ktoré nevždy korelovali s tým, čo si Slováci želali a čo im bolo na konci druhej svetovej vojny i prisľúbené. Slovensko bolo zničenou krajinou. Na území Slovenska sa 8 mesiacov viedli ťažké bojové operácie. Došlo k obrovskému ničeniu infraštruktúry. Väčšina železničných a cestných mostov bola zrušená. Nemci bez ohľadu na to, že vlastne tá vláda Bratislavy bola ich formálnym spojencom, rabovali Slovensko, odťahovali odtiaľto významné ekonomické kapacity. Na druhej strane došlo k zničeniu miest cez bojové operácie a bombardovanie ako napríklad Prešova. Došlo k zničeniu napríklad Nových Zámkov. Nové zámky tesne pred oslobodením boli bombardované spojeneckým letectvom takým spôsobom, že tam nezostalo kameň na kameni. Niekdajšia novozámocká pevnosť, ktorá mala iba odstranené svoje hradby, sa zmenila na hromadu sutín a trosiek a vlastne z tých historických Nových Zámkov zostala len sieť ulic. Všetko ostatné bolo zničené a pri tom bombardovaní Nových Zámkov zahynulo okolo 5 alebo 6 tisíc ľudí, takže nebolo to také jednoduché túto krajinu znova dostať na nejakú takú úroveň a vlastne tá infraštruktúra sa postupne budovala spôsobom, že
tak ako tak bola obnovená až okolo roku 1960, keď boli opäť postavené nové mosty, nové cestné siete, nové železnice a tak ďalej a tak ďalej. Takže v tomto zmysle Slovensko veľa utrpelo a tie vojnové škody na Slovensku boli pomerne vysoké. A ako som povedal na minulej prednáške, respektíve v minulej prednáške, vlastne tie vojnové škody, ktoré malo zaplatiť Nemecko v rámci tých reparácií, sa použili na to, že sa zaplatil odsun sudetských Nemcov z republiky. No. Takže v tomto zmysle treba povedať, že Slovensko na tom nebolo bohviako, ale boli sme víťazná mocnosť, takže sme mohli sa radovať. Z konca vojny prestali vlastne obete, ktoré vznikli či už počas bojových akcií, alebo počas odvetných akcií nemeckej soldatesky, ktorá tu robila svoje poriadky. Mnoho slovenských dedín bolo vypalených, obyvatelia častočne vyvraždení, takže nebola ľahká situácia v tejto dobe ujať sa politickej moci na Slovensku, ktorá bola ešte vlastne spojená aj s tým, že dochádzalo k odsunu slovenských obyvateľov do Sovietskeho zväzu na základe dodnes necelkom jasných princípov, na základe ktorých sovietskí vojaci vlastne vyvážali z územia Slovenska ľudí do sovietských gulagov. Nebolo to málo, bolo to okolo 30 000 ľudí a treba povedať, že podľa pamätníkov boli tieto deportácie podmienené rôznym spôsobom. Buď boli označení za kolaborantov s nacistami a odvezení, ale stávali sa aj také prípady, napríklad na Gemery, že do dediny prišla nejaká sovietská hliadka a povedala, že košické letisko je zavalené snehom, treba ísť odhrnúť sneh, aby lietadlá tam mohli pristávať a vzlietavať. Ľudia vyzbrojení lopatami a podobným náčiním odišli a niektorí z nich sa nevrátili a niektorí sa vrátili po 10 rokov. Nebola tá situácia. Ďalšia situácia bola vlastne aj v tom, že vždy takáto doba, keď jedna moc padá a druhá moc sa ujíma, vzniká aj bezvladie. V tomto bezvladí sa stalo mnoho vecí, ktoré nám nerobia príliš veľkú česť. Celých 20 rokov prvej Československej republiky boli slovenskí obyvatelia vychovaní v tom, že všetko, čo tu je vystavané, nie je slovenské, že to je maďarské alebo nemecké. No tak tí Slováci, keď prišiel fronta, bezvladie, tak čo urobili? Vrhli sa na kaštiele, zamky, vylúpili to, vyrabovali to a vlastne zničili majetok kvázi svojich nepriateľov, hoci v skutočnosti zničili kultúrne bohatstvo Slovenska. V tomto období vlastne došlo k veľa kultúrnych škôd, ktoré sa napríklad neudiali v Česku, pretože české orgány hneď počas prechodu frontu zriadili národné správy a do týchto všetkých zámkov, kaštielov, hradov, ktoré boli v rôznych vlastnických štruktúrach, urobili národné správy a zamedzili. Takže v Česku sa napríklad takéto rabovačky neudiali. No a to všetko súviselo s tým, ako bolo slovenské obyvateľstvo vychované. Stará moc zanikla.
Vláda z Bratislavy odišla niekedy začiatkom apríla, najskôr do Holiča, potom do Kremsminsteru, prezident do Altettingu a vlastne 8. maja slovenská vláda podpísala kapitulačný akt pred veliacím dôstojníkom, ktorý vystupoval v mene americkej vlády kapituláciu. Tým, že prijala bezpodmienečnú kapituláciu, si myslíme a osobne, že vlastne sa stotožnila aj s vojnovými cieľmi spojencov a jeden z tých vojnových cieľov spojencov bolo aj obnovenie Československa. Takže vlastne slovenský štát 8. maja 1945 zanikol a vlastne stal sa súčasťou nového štátu, ktorý 4. apríla 1944 zriadil svoju vládu v Košiciach a vyhlásil košický vládny program, ktorý svojím spôsobom bol určitým obrazom reálnej moci na Slovensku, pretože Slovenská národná rada, ktorá sa hneď etablovala na východnom Slovensku už začiatkom januára, februára 1945, prevzala skutočnú výkonnú moc a aj sovietské orgány, napriek tomu, že niekedy v máji, myslím, 1944 bola podpísaná dohoda medzi Benešom a Moskvou o tom, že vlastne oslobodenie územne bude predané československému delegátovi a československej vláde. Sovietská armáda to odozdávala v podstate Slovenskej národnej rade. Takže Slovenská národná rada na to krátke obdobie bola skutočným vládcom kompletným na území, ktoré sa postupne vyčleňovali z operačného pásma sovietskej armády a prechádzali do správy miestnych orgánov. V decembri 1944 Beneš prijal dekret o vytvorení národných výborov. Národné výbory boli novým orgánom verejnej moci, ktorý bol popredtím celého vývinu verejnej správy v predchádzajúcom období na území Slovenska aj na území celého Československa. A tie národné výbory vlastne zrušili samosprávnu funkciu obci a zároveň boli aj reprezentantom štátnej moci v priestore. To znamená, plnili úlohu aj samosprávy, aj štátnej správy a tento hybrid sa tu vlastne udržal až do 90. rokov, keď sa prijali zákony o opätovnom oddelení samosprávnych funkcií od štátosprávnych funkcií, kde sa vytvorili opäť obecné a mestské samosprávy a vytvorili sa orgány štátnej správy. Otázka znie, do akej miery tieto nové orgány spĺňali kritériá demokratičnosti, respektíve demokratickej správy. Ono v princípe, napríklad v Nemecku, v Bavorsku, existujú podobné orgány, ale je veľmi jasne oddelené v týchto orgánoch štátoprávna funkcia a verejnoprávna funkcia. Hej. Keď je v Bavorsku zvolený starosta, on zároveň je menovaný aj vládou. Hej, takže nie je len zvolený, ale aj menovaný. Takže tá vláda má stále kontrolu nad tým, ako sa vyvíja aj verejná, aj samosprávna moc, aj štátna moc. Takže v tomto zmysle tie národné výbory mohli fungovať ako orgány a zo začiatku aj fungovali. Samozrejme po tom, ako komunisti prevzali moc, prevzali nad nimi kontrolu, takže tá
samosprávna funkcia národných výborov po roku 1948 absolútne vyvstala a stali sa len nástrojom hierarchickej moci od hora až dole. Niekedy vo februári 1945 bola zriadená národná bezpečnosť. Národná bezpečnosť opäť vytvorila hybrid, pretože aj v systéme, ktorý tu existoval z Rakúsko-Uhorska, potom z Československa a za slovenského štátu, boli policajné zložky rozčlenené na viacero funkcií, hej, že bola kriminálna polícia, ktorá riešila kriminálne veci, bolo žandárstvo, ktoré bolo vlastne miestnym vykonávateľom štátnej policajnej moci a boli policajti, ktorí vlastne boli nástrojmi tých samospráv na riešenie svojich vlastných problémov. A keď dnes v podstate prišiel Kaliňák s tým princípom obnovenia žandárstva, je to podľa môjho názoru krok správnym smerom, pretože to žandárstvo vlastne zabezpečovalo moc štátu v regióne a zabezpečovalo bezpečnosť občanov z pozície štátu. Z pozície obci a z pozície kriminálnej sa veci riešili na iných zástavách. A keď Veronika Premudrela hovorí o niečom, o čom nič nevie, tak to vyvoláva veľký úsmev. Takže jednoducho musíme si uvedomiť, že vlastne ten starý systém, ktorý sa tu vytváral od Márie Terezie, ktorý mal vzor za bývalé republiky, najmä vo Francúzsku, kde dodnes existuje žandarmeria, alebo v Taliansku, kde sú to karabinieri. A tieto Rakúšania zrušili až v 98. žandarmériu. No ale v podstate podľa môjho názoru nešli správnym smerom, pretože jednoducho štát musí vykonovať svoju moc nielen deklaráciami, zákonmi, ale aj silovými zložkami v priestore, pretože štátna moc je niečo, čo zabezpečuje stabilitu a kontinuitu pri menení rôznych politických systémov. Takže stará moc zanikla, nová moc sa vytvárala a v tomto čase bezvladia vzniklo aj mnoho prechmatov, pretože mnohí ľudia využili túto situáciu na to, aby si riešili svoje osobné problémy. A v tomto období vznikol aj systém, ktorý sa udržal zvláštne u nás do dnešných čias, a ten systém sa volá, že naši a vaši. Naši nikdy nerobia zle a vaši robia všetko zle. Taký zaujímavý prípad sa vyskytol hneď v tomto období, keď jeden angažovaný kvázi odbojár si riešil svoje osobné problémy so svojím nepriateľom, ktorý bol zhodou okolností gardista, a ho zavraždil. A jednoducho prokurátora, štátne zastupiteľstvo vtedy bolo, a ho začalo trestne stíhať za vraždu. No ale v tlači sa urobil veľký humbuk, ako je možné, že stíhajú partizana a bráňa gardistu. Takže toto sa potom prejavilo aj v tom známom nariadení 30 z roku 1945 o trestaní vojnových zločincov, alebo jak by sme to povedali, kolaborantov a zradcov, kde bol aj paragraf, že za všetko, čo mohol spáchať ten dotyčný, sa mu môže ulepšiť alebo zrušiť obvinenie, keď sa pridal do odboja Slovenského národného povstania. Takže ten systém naši, vaši
ten vlastne sa založil a funguje tu, myslím si, že dodnes. Takže vytvoril sa aj jeden nový systém, a to vychádza z Košického vládneho programu, kde sa vytvoril Národný front. Národný front bola zvláštna inštitúcia, pretože akákoľvek politická činnosť na oslobodenom území sa mohla konať len v rámci Národného frontu. To znamená, že v Košiciach sa dohodli 6 reprezentanti politických strán, že jediná legitímna politická činnosť môže byť v rámci Národného frontu, do ktorého roku 1945 vstúpili 4 české politické strany. Česká strana národno-socialistická, Česká strana ľudová, Komunistická strana Československá a Národný socialisti, Česká strana ľudová, Komunistická strana Československá, sociálna demokracia v Čechách a na Slovensku Demokratická strana a Komunistická strana Slovenska. Toto by bolo v poriadku, keby v tomto zmysle, akože keby neexistovalo niečo také, že vlastne tie politické strany boli oddelené pre Čechy a oddelené pre Slovensko, ale komunisti si veľmi rýchlo vytvorili jednotný systém, takže vlastne komunistická strana Československá bola zároveň aj vedúcou zložkou komunistickej strany Slovenska. Takže v tomto zmysle komunisti boli jediná politická sila, ktorá pôsobila celoštátne a mohla veľmi intenzívne vplývať na politický systém. A ďalšia vec, ktorá bola veľmi dôležitá a ktorá sa potom použila aj vo februári 1948, bolo to, že Národný front nepripúšťal opozíciu. V Národnom fronte ste museli byť vždy v rámci toho komunistického systému demokratického centralizmu ste boli viazaní tým, čo Národný front sa uznesol. Takže keď ste by náhodou vybočili, tak ste sa dostali mimo zákona, pretože mohli ste robiť politiku len v rámci Národného frontu. Takže to nie, zrušili v podstate všetky politické strany na Slovensku, aj v Česku. V Česku zrušili agrárnikov, ktorí boli ako označení za kolaborantov, ale na Slovensku vzhľadom na to, že tie politické strany sa zlúčili v decembri roku 1938 do strany Slovenskej národnej jednoty, takže okrem ľudovej strany nedovolili obnoviť žiadnu inú politickú stranu na Slovensku, tradičnú napríklad Slovenskú národnú stranu, nedovolili obnoviť. Vlastne nedovolili obnoviť žiadnu politickú stranu, ktorá len na náznakoch mala autonomistický program. A keď si zoberieme to nariadenie 33-45, ktoré bolo prijaté v máji 1945, je to ináč najdrakonickejší právna norma, jaká bola kedy na našom území prijatá. A bola prijatá orgánom, ktorý nemal legitimitu z volieb. Bol to orgán, ktorý sa kreoval na základe toho, že my sme sa dohodli, že to takto bude. Takže v tomto zmysle to nariadenie 33-1945 bolo a dodnes sa pokladá výsledky tej retribučného procesu za smerodatné hodnotenie histórie a vlastne skutočný historický výskum v tejto otázke sa bráni, pretože vlastne sa popiera to, čo toto retribučné nariadenie vytvorilo. No, teraz by som sa venoval
jednej základnej otázke, ktorá vyplynula z košického vládneho programu, a to je potrestanie Nemcov, Maďarov a kolaborantov a zradcov. Hej. Tu si treba uvedomiť, že vlastne sa v košickom vládnom programe prijal kolektívny trest pre všetkých ľudí. Keby ste si čítali Husakové spomienky, ktoré boli publikované v roku 1964, lebo v tých ďalších to už nie je, tak tam Husák tvrdí, že slovenskí komunisti neboli za takéto riešenie, pretože v rámci komunistickej strany pracovalo veľké množstvo Nemcov, veľké množstvo Maďarov, o mnoho menej Slovákov, takže oni nevideli v tomto nejaký princíp spravodlivosti, ale skrátka prijali českú koncepciu, ktorá sa potom vlastne realizovala v počiatkoch tzv. Divokým odsunom, kde najmä množstvo českých kolaborantov, konfidentov a tak ďalej sa chcelo očistiť tým, že sa vrhli na príslušníkov nemeckej národnostnej menšiny a začali ich teroristicky vyháňať a preháňať do Nemecka. V tomto tzv. Divokom odsune bolo napáchané obrovské množstvo atrocít. Postupimská konferencia nakoniec súhlasila s tým, že Nemci budú z východnej Európy odsunutí. Potom nastal tzv. Už regulovaný odsun, počas ktorého bolo z územia Čiech a Moravy vysídlených takmer 3 milióny Nemcov, ktorí žili v sudetskom pohraničí. Počas tohto odsunu, kde dostali v podstate, že si mohli zobrať zo sebou 25 kg osobnej batožiny a nič viac, sa udialo aj veľa nepekných vecí. Podľa tých najnižších odhadov bolo zavraždených okolo tomto protektoráte bývalom, teda na území Čiech a Moravy, okolo 60 000 podľa tých extrémnych odhadov, ktoré tvrdili Sudetiaci, až 250 000, čo je asi prehnané, veľmi prehnané. Ale skrátka, a jeden človek zavraždený nevinný je hanba a je to niečo, čo nás veľmi nectí. Na Slovensku bola situácia trošku odlišná, pretože pred frontom Nemci začali odsudovať vo vlastnej réžii nemecké obyvateľstvo smerom na západ, najmä zo Spiša, aj z tzv. Haverlandu, teda Hornej Nitry po slovensky. Ale napriek tomu tu zostalo pomerne veľké množstvo Nemcov. Tí, čo boli odsunutí do Česka, sa im neumožnilo vrátiť na Slovensko. A tí, ktorí sa chceli vrátiť, dopadli tak, ako pri Přerove. Myslím, že to bolo niekedy v júli 1945, keď jeden aktivistický dôstojník povstaleckej armády, myslím, že sa volal Pazur, pri Přerove zastavil transport Nemcov, ktorí sa chceli vrátiť na Slovensko, a na tzv. Švédskych šancov nehal postrieľať okolo 250 žien, detí a starcov, ktorí nemali sa kde vrátiť a chceli sa vrátiť domov. Takže v tomto zmysle aj tu vznikali veci, ktoré neboli celkom košer a ktoré nás nectia. Treba povedať, že z územia Slovenska bolo vysídlených okolo 176 000 Nemcov. Treba ešte jednu takú poznámku, že tí Nemci nežili len
na území slovenského štátu, kde ich bolo okolo 130 000, ale žili aj na území, ktoré bolo okupované Hortijovským Maďarskom. Takže ten počet okolo 176 000 asi zodpovedá takmer všetkému nemeckému obyvateľstvu, ktoré na Slovensku žilo. Ďalším problémom z košického vládneho programu bola otázka Maďarov. Je pravdou, že aj na Slovensku boli skupiny, ktoré si želali, aby sa o slovenských Maďaroch rozhodlo takisto ako o sudetských Nemcoch, ale táto myšlienka na Slovensku nebola prevládajúca. Treba povedať, že mnohí ľudia na Slovensku žili s Maďarmi v pomernej harmonii a že tie problémy maďarsko-slovenské existovali skôr v politickej rovine ako v rovine spolužitia ľudí na mieste. Ale je pravdou to, že Postupimská konferencia a je možné, aspoň František Vnuk tvrdil, že našiel dokumenty, že česká strana intervenovala u spojencov, že nesúhlasí s tým, aby sa voči Maďarom postupovalo tak, ako voči sudetským Nemcom, že ako tú požiadavku kladú len kvôli Slovákom, ale že oni si to viac menej neželajú. Neviem, čo je na tomto pravdivé, ja som ten dokument nevidel, takže nemôžem to nejakým spôsobom ani potvrdiť, ani vyvrátiť, ale faktom je, že na južnom Slovensku bolo obyvateľstvo, ktoré strátilo občianske práva a československý štát, najmä mnohí slovenskí aktivisti okolo Okaliho, Holdoša a ďalších robili prípravy na to, že toto obyvateľstvo by malo byť vysťahované, ale keď sa nepodarilo vlastne toto na medzinárodnej úrovni, tak sa vytvorila tlak na to, aby došlo k výmene obyvateľstva. Myslím, že vo februári 1947 alebo 1946 bola podpísaná dohoda o výmene obyvateľstva a je fakt aj to, že slovenskí emisári v tomto období, využijúc i predchádzajúce skúsenosti tej strany Slovenskej jednoty, ktorá pôsobila na okupovanom území južného Slovenska a spočítali, že na území toho Maďarska by pripadalo do úvahy asi 470 000 ľudí, čo približne zodpovedalo počtu Maďarov na Slovensku. A ešte v tejto súvislosti treba povedať, že na rozdiel od Tita, ktorý v podstate akceptoval zmenu etnickej štruktúry, ktorú urobili Taliani v Kosove. Československá vláda potom, ako sa vlastne etabovala na území južného Slovenska, okamžite vypovedala všetkých tých, ktorí sa tam pod akýmkoľvek spôsobom prisťahovali po roku 1938. Takže v tomto zmysle na území Slovenska zostali len tí Maďari, ktorí tu skutočne žili viacero storočí. No a pri tejto výmene obyvateľstva samozrejme maďarská strana robila všetko preto, aby sa vlastne čo najmenej ľudí prihlásilo v Maďarsku, lebo to bolo recipročné, hej, že koľko sa prihlási v Maďarsku na prisťahovanie na Slovensko, toľko sa zo Slovenska pošle Maďarov do Maďarska. Je treba povedať, že to nebolo niečo podobné ako pri sudetských Nemcov.
že títo občania, či už z Maďarska, ktorí prišli sem, alebo občania naši, Maďari, ktorí odišli do Maďarska, si mohli zdať všetok svoj majetok hnutelný, aj vlastne dobytok a všetky veci, ktoré sa dali presídliť. Takže v tomto zmysle bolo tento systém, ktorý sa dotýkal Maďarov na Slovensku, iný ako bol systém sudetských Nemcov. A došlo vlastne približne takomu recipročnej výmene obyvateľov. Približne 70 000 Slovákov sa prisťahovalo z Maďarska na územie Slovenska a asi približne 70 000 Maďarov sa vysťahovalo do Maďarska. Ešte treba povedať jednu vec, že tento systém bol podmienený aj ďalším vývinom. Hej, že mnohí Slováci, ktorí prišli z Maďarska na Slovensko, boli v čase tlaku proti slovenskému buržoáznému nacionalizmu v začiatkom 50. rokov vlastne vystavení perzekúciám a napriek tomu, že sa 200 rokov neasimilovali na území Maďarska, že mnohí z nich sa asimilovali pod týmto tlakom na území Slovenska, pretože tým, že sa vyhlásili za Maďarov, všetky tieto tlaky proti slovenskému buržoáznému nacionalizmu sa proti ním ako prestali, takže mali pokoj. Takže, a ešte jedna vec. Slovensko vtedy začalo aj takú veľkú kampaň v rámci teda Československa, ktorá sa volala Mať volá. Chodili po okolitých krajinách, kde žili Slováci, napríklad v Rumunsku, vo Vojvodine, v Rakúsku a iných krajinách a lákali ich naspäť domov. Najmä tí rumunskí Slováci dopadli tak, že sa na Slovensku ani nedostali a rovno ich šupli do Sudet na územie, ktoré bolo vyprázdnené Nemcami a tam ešte na konci 60. rokov živorili bez slovenských škôl, bez slovenských vlastne inštitúcií, ktoré by nejakým spôsobom sa snažili o ich udržanie ako etnických Slovákov, národa. Takže vlastne behom týchto rokov sa asimilovali v českom pohraničí a dnes po nich zostali mená, ale to je všetko. Hej. Takže v tomto zmysle táto aktivita ešte pokračovala, keďže sa nepodarilo celú maďarskú komunitu vysťahovať do Maďarska, tak prišiel tzv. Proces reslovakizácie a tento proces v podstate umožňoval Maďarom, ktorí mali aspoň jedného predka v starých rodičoch, nie lepšie, hej. Keď mali aspoň jedného predka, Slováka, tak sa mohli prihlásiť na slovenskú národnosť. A mnohí skutočne úprimne optovali do slovenskej národnosti. Ale opäť, keď sa začal tlak na slovenských buržoáznych nacionalistov, opäť títo boli hlavným nástrojom útoku komunistického režimu dirigovaného z Prahy a takisto sa vlastne celá tá reslovakizácia zmenila. Ďalšou menšinou na Slovensku, ktorá sa v tomto období dostala do takých turbulentných situácií, boli Rusini, Ukrajinci. Vieme, že títo ľudia na východe Slovenska
nemali jasnú orientáciu. Niektorí sa hlásili za Ukrajincov, niektorí sa hlásili za Rusínov a osobitne, a časť z nich sa hlásila aj za Rusov. Treba objektívne povedať, že aj taky to bolo. Ale iniciatívy na východnom Slovensku sa ujala takzvaná Ukrajinská národná rada Priaševčiny. Ináč ten celý názov je ako, povedal by som, hlupý a nepravdivý, pretože na Prešovsku, teda na oblasti Prešova, žiadni Rusíni ani Ukrajinci nežili, oni žili v tých kopcoch hore a vlastne celá táto aktivita smerovala k tomu, a treba ešte povedať jednu vec, že tí aktivisti v tej Ukrajinskej národnej rade Priaševčiny boli tí istí, ktorí na konci 30. rokov sa snažili toto isté dosiahnuť za pomoci Berlína a spojencov týchto. No a nakoniec to skončilo až tak, že Husák ako povereník vnútra musel túto Ukrajinskú národnú radu Priaševčín rozprašiť, pretože sa snažili o odtrhnutie východného Slovenska smerom k Sovietskému zväzu. A keď sa pozeráte dnes na mapy, ktoré ukrajinskí nacionalisti rozposielajú do sveta, tak túto oblasť od Prešova smerom na východ pokladajú za ukrajinskú, čo nie je pravda. Takže v tomto zmysle sa treba pozerať na to, čo sa deje na Ukrajine, nielen z toho, že je tam rusko-ukrajinský spor, ale aj z toho hľadiska, čo tieto kruhy, ktoré dnes vládnu Ukrajinou, sa snažia vytvoriť smerom Slovenskej republike. Takže v tomto zmysle treba byť veľmi opatrný a treba jednoznačne sledovať tento vývin, ktorý sa na Ukrajine deje vo vzťahu k Slovenskej republike, hoci si myslím, že rusínske aj ukrajinské obyvateľstvo, rusínske je jednoznačne orientované smerom sem a myslím, tí, čo sa hlásia za Ukrajincov, sú skôr promoskovskí ako prokievskí, ale treba vidieť tú situáciu komplexne a treba sa o ňu starať. A ešte jedna vec, ktorá v tejto súvislosti ktorú v tejto súvislosti treba spomenúť, je otázka Slovakov na severnej hranici Slovenska, na území Severnej Oravy a Severnom Spiši. Sovieti, keď to v decembri 1944 obsadili toto územie, sa stretli s veľmi jasným slovenským cítením, povedomím aj slovenským snažením týchto obyvateľov. A dokonca tam urobili taký rýchly prieskum a zistili, že 98% tohto obyvateľstva na severnom území Oravy a severnom území Spiša sa hlási k slovenskej národnosti. Napriek tomu československá vláda sa odriekla týchto ľudí a poľská vláda nechcela len územia, ktoré dostala v 20. a 24., ale aj tie, ktoré získala v roku 1938. Hej, takže v tomto zmysle nakoniec to uhlie na Tešinsku bolo dôležitejšie ako občianska slovenskej národnosti. Treba povedať, že najmä na Severnej Orave títo ľudia na Spiši boli často napadaní a vraždení najmä týmto ohňom, ale aj inými takýmito poľskými pozostatkami armie krajovej, ktoré neboli spokojné s poľskou vládou, ale zase treba povedať, že poľská vláda ich ani moc nebrzdila v tomto. Ale na Severnej Orave dokonca tí ľudia ozbrojeným
bojom sa snažili zastaviť okupáciu tohto územia Poliakmi, ale samozrejme, keď nedostali žiadnu podporu z Československa, tak vlastne skončilo to porážkou a myslím okolo 6 000 Oravcov ušlo na Slovensko a ich potomkovia žijú dnes tuto na Košariskách, Novej Lipnici, na územiach, ktoré boli vyprázdnené Nemcami po roku 1945. Takže v tomto zmysle už nariadenie Slovenskej národnej rady zo začiatku povstania postavilo na Slovensku mimo zákon Hlinkovú slovenskú ľudovú stranu a všetky organizácie, ktoré boli nejakým spôsobom s touto stranou spojené. Mimo zákon boli postavené aj mnohé katolické spolky. Mnohí katolícki kňazi sa dostali do problémov s štátnymi orgánmi. Biskup Vojta však bol na určitú obdobie aj internovaný a zatvorený, potom ho prepustili, ale ten nový politický systém sa formoval na základe Košického vládneho programu a v rámci Národného frontu. Najvýznamnejšou organizáciou, ktorá sa vtedy etablovala, ktorá potom mala veľký vplyv na ďalší politický vývoj na Slovensku, bola Komunistická strana Slovenska, ktorá vlastne sa obnovila hneď po tom, ako sovietské vojska postúpili do hĺbky slovenského územia a vlastne začala pôsobiť ako jedna z konsolidovaných politických strán, pretože mali tú štruktúru vybudovanú, síce nepočetnú, ale vybudovanú. A na túto štruktúru vybudovanú sa začali nalepovať všetky konjunkturalisti a mnoho tých konjunkturalistov, ktorí videli svoju budúcnosť v novom politickom systéme. Takže už na prelome februára a marca sa vytvorila, bola v Košiciach prvá konferencia komunistickej strany, ktorú ešte dirigovali tedy Gustav Husák, a na tejto košickej konferencii sa komunistická strana prihlásila všetkým tým princípom Národného frontu, ale požadovala federalizáciu Československa. V zmysle rovný s rovným federalizácia by mala byť a preto ju požadovala. Ale viac menej do tohto procesu vstúpili vlastne českí komunisti Gottwald a okolie, ktorí už v máji 1945 komunistov v podstate začali ovládať a začali vlastne dirigovať. A v auguste 1945 bola v Žiline konferencia nová Komunistickej strany Slovenska a tam si českí politici presadili, že vlastne tej komunistickej strane bola odstranená tá, respektíve vytlačená na bok, ešte neodstranená, vytlačená na bok tá politická reprezentácia, ktorú reprezentoval Husák, ktorá bola v Slovenskom národnom povstaní a bola nahradená tými vlastne prvorepublikovými Gottwaldovými dôverníkmi, ako bol Široký, Bacilek, Bašťovanský a tak ďalej. Takže komunistická strana v tomto období sa opäť dostala do vleku pražského centra a viac menej bola dirigovaná pražským centrom a tým pádom vlastne strácala ten náboj. Pritom im českí komunisti aj Husákovi slúbili, že to je len do času, keď bude víťazná revolúcia, potom vám to všetko vrátime. A vrátili im to potom bez rôznymi inými spôsobmi, ako tým, ktoré si predstavovali. Druhou politickou skupinou, ktorá sa formovala na Slovensku, bola Demokratická strana. Tá usporiadala v Martine. Teraz rýchlo to nebudem hľadať, kde to je, kedy to bolo, ale myslím, že to bolo tiež. A táto Demokratická strana v podstate v
tej podobe, ktorej prišla zo Slovenského národného povstania, si uvedomovali, že nemajú šancu nejak výraznejšie sa presadiť, keď sa nespoja s tými, ktorí skutočne mali vplyv na Slovensku, a to sú tzv. Umiernení ľudáci, respektíve katolická, vtedy sa to hovorilo o katolickom politickom spektre. A táto vlastne situácia vedla k tomu, že odmietli snahy komunistov o vytvorenie samostatnej v podstate katolíckej strany, ktorá by bola pod kontrolou komunistov, a vlastne sa dohodli na konci marca 1946 na tzv. Aprílovej dohode, ktorá vytvorila na Slovensku veľmi silný politický subjekt. No, okrem toho teda ešte vznikli na Slovensku také dve politické strany, pretože komunisti a socialisti sa počas povstania, myslím, 17. septembra spojili do jednej komunistickej strany, tak česká strana sa si vydúpala, aby sa na Slovensku obnovila sociálna demokracia v podobe tzv. Strany práce, a z tých snách o vytvorenie katolíckej strany vznikla strana slobody. Ale tieto strany vlastne nejakým spôsobom neovplyvnili výsledok, ktorý potom bol vo voľbách. Treba povedať, že to, čo sa stalo v Košickom vládnom programe, bolo typické pre českú politickú scénu od roku 1918. Keď boli v úzkých, Slovákom slúbili modré z neba. Keď sa táto situácia zmenila, tak sa to začalo ukrajovať. To prvé ukrajovanie bolo vtedy, keď českí komunisti presvedčili slovenských komunistov, že nemá zmysel ako stavať štátoprávne problémy, že treba stavať do popredia problémy revolúcie, a vytvorila sa tzv. Prvá pražská dohoda, ktorá rozdelila politickú moc medzi Prahou a Bratislavou. V tomto zmysle to bola ešte dohoda, kedy tie základné mocenské prvky zostali síce na Slovensku, ale tie, ktoré mohli potom v budúcnosti rozhodnúť o situácii, tak tie vlastne už boli prenesené do Prahy. Tesne pred voľbami roku 1946 pražské tzv. Občianske strany presvedčili demokratickú stranu, že pravdepodobne na Slovensku vyhrajú komunisti, lebo všetko to tak vyzeralo, lebo Slováci sú rusofilní, Slováci sú takí, Slováci sú revoluční, na Slovensku vyhrajú komunisti. A ak chcete sa udržať pri moci, musíte nám dať nejaké kompetencie, aby sme vás mohli ako podržať. Tak vznikla druhá pražská dohoda, ktorá bola podpísaná v maji 1946, tesne pred voľbami. A potom prišli voľby roku 1946, kde demokratická strana dostala 62% a komunisti sotva 30%. Hej. Takže stalo sa úplne niečo iné. A treba povedať, že opäť Česi aj komunisti veľmi dobre prečítali výsledky volieb. Pretože to neboli voľby, ktoré by dostala demokratická strana. To boli voľby, keďže Hlinková slovenská ľudová strana bola zakázaná, tak tieto hlasy by dostali ľudová strana a autonomisti. A jedna z tých vlastne uznesení aprílovej dohody bolo to, že sa s Tisom bude zachádzať slušne a že vlastne všetci si uvedomovali, že asi v tejto dobe nebude ho možné nesúdiť, ale že sa bude s ním nakladať mierne a podľa práva. No a keďže komunisti toto veľmi dobre prečítali, tak vlastne z toho vyplynul ďalší postup,
ktorý viedol nakoniec Jozefa Tisa na šibenicu, ale o tom budem rozprávať na budúce. Treba povedať, že vlastne voľby skončili tzv. Treťou pražskou dohodou, kde opäť komunisti zase použili svojich slovenských komunistov na to, že ich budú chrániť pred demokratmi a oni im odsúhlasili to, že vlastne autonómia, tak ako bola projektovaná v košickom vládnom programe, skončila. To by som teraz skončil moju prednášku a budeme pokračovať na budúce.